Ja si myslím, že tá socha by mala tu nastať, ako stala, ale toto, čo postavili, možno to je niečo moderné, ale ja si myslím, že sme to nepotrebovali pri tých dlžobách, čo momentálne v štáte sú. Ešte chcem k tomu povedať, škoda tej zelene, lebo aj primátor teraz hovoril, že zeleň budujú, oni ju fakticky dali preč. No nepáči sa mi to, mne sa viacero vecí nepáči. Jednak je celé mesto zaneplašené tým, pretože chýba mi tu zeleň, chýba mi tu priestor, má úplne nejaká fóbia z toho chytá. A myslím si, že to je znečisťuje vzduch a podobne, veď to musí byť nejako zásobované. A kde tie auta chodia, kde ten smog ostáva, takže nepáči sa mi to. Myslím, že ten Štúr je dosť dôstojná osobnosť a dosť taká osoba, alebo vôbec taký monument, ktorý by mal stať v Žiline, ale nie v tej kocke, ja ju nazvem kockou, pretože pre mňa nič neznamená jedinú kocku, ktorá tu vlastne nemala absolútne byť. Mal tu byť jeden krásny park s kvetmi, zeleňou pre mladých, pre starých, pre stredných, pre všetky druhy generácie, ktoré existujú. A ten Štúr tam by mal dôstojné miesto, ako mal. No, malo by sa s tým každopádne niečo robiť a park je už hotový, tak by ju tam mali umiestniť. Tá zeleň tu chýba. Čo my máme z tých budov a z obchodných domov? Nič. Tá zeleň bola aj pre mládež, aj pre nás. Tak za prvé, tu žiadne námestie už nie je tu Aupark. A socha, to je veľká škoda, že leží takto odstavená. A neviem, či sa vybuduje nejaké nové Štúrové námestie, lebo Ľudovít Štúr by si to zaslúžil. Toho je aj názov, nie? Tak by tam mala byť. Čo má robiť v dopravnom podniku? Podľa mňa je to hlúposť. Štúra ma až tak netrapí, skôr ma trápi, že tu bol park pekný a namiesto toho tu stojí velikánsky Aupark, ktorý nepomôže nikomu, nákupných centier je tu už dosť v Žiline.